Prečo práve ja? Prečo nie tí, ktorí si to zaslúžia? Prezraď mi, prečo ľudia závidia a potom sa len medzi sebou nenávidia? Prezraď mi, prečo sú na zemi nezhody, potom si predstavím, ako by neboli. Medzi tým ma napadlo, ako ma uklamalo to množstvo ľudí, ktorých nebolo málo. Oni vedia najlepšie, čím to za to stálo. Celé to i divadielko pravdu ukázalo. Trhám level, aký level, do mňa sa ty nesarkune never. Hovno sa že ukážem ti, ako rejem nefer. Prezraď mi, prečo som z tejto doby sklamaný, nohami na zemi na silu držaný. Pusti ma, nechaj ma, chcem sa len rozvíjať, ukázať, ako to dokážem zajebať. No tak mi prezrať, prečo chceš v mojom živote usporiadať prevrat. Ja ti zás prezradím, že nemením v tomto boji ja len tak prehrať. Mohol by si prestať sa srať do mojich vecí, lebo nic z toho aj tak nebudeš mať. Keď číriš o mne vety klebety, poviem ti len toto jebe ti. No tak mi prezrať, kam ty mieríš, čo tým cieliš. Keď si tak veríš, s úsmevom pozeráš, za chrutom ceríš. Zuby mám piči, tvoje sľuby peníš. Nestaraj sa do mňa, do mojho života, lebo je len môj. Pozri sa do zrkadla na to, ako vyzerá ten tvoj. Prezraď mi, prečo práve ja? Prečo nie tí, ktorí si to zaslúžia? Prezraď mi, prečo ľudia závidia a potom sa len medzi sebou nenávidia? Semifinále aj finále tých ľudí, ktorí vedia, že tento život smrdí. Koľko tých kokotkov ani len netuší, pristúpim bližšie a potom len čuší. Kam sa to podiel ten kapočí, ten prebudretý kokot, ktorý ticho sedí na piči. No najprv len hovná, bajky a klamstvá, takýto frajeri končia raz dva. V hlave má nasrané, na hlave našťané, všetko je zámerné, robené zákerne. Takéto správanie viac ako nahranie, nakoniec pre neho nedobre dopadne. Neklam mi, nerob mi nervy, keď sa fakt naserem, cesty späť niet. Neklam mi, nerob mi nervy, jedno ti zajebem, pochopíš hneď. Prezraď mi, prečo práve ja? Prečo nie tí, ktorí si to zaslúžia? Prezraď mi, prečo ľudia závidia a potom sa len medzi sebou nenávidia? Prezraď mi, prečo práve ja? Prečo nie tí, ktorí si to zaslúžia? Prezraď mi, prečo ľudia závidia a potom sa len medzi sebou nenávidia? Prezraď mi, prečo práve ja? Prečo nie tí, ktorí si to zaslúžia? Prezraď mi, prečo ľudia závidia a potom sa len medzi sebou nenávidia?